Prvá otázka, ktorou sa budeme zaoberať, sa týka svätej omše, lepšie povedané účasti na svätej omši, alebo ešte inak povedané povinnosti zúčastniť sa na nedeľnej svätej omši. Keď sa pozriem do katechizmu, je tu napísané: cirkevné prikázanie určuje a spresňuje pánov zákon. V nedeľu a iné prikázané sviatky sú veriaci povinní zúčastniť sa na omši. Prikázaniu zúčastniť sa na omši zadosťučiní, kto je prítomný na omši, kdekoľvek sa slávi v katolíckom obrade, buď v sám sviatočný deň, alebo večer predchádzajúceho dňa. Nedeľná Eucharistia je základom celého kresťanského konania a potvrdzuje ho. Preto veriaci sú povinní zúčastniť sa na slávení Eucharistie v prikázaných dňoch, ak len nie sú ospravedlnení z vážneho dôvodu, ako je napríklad choroba, starostlivosť o deti alebo dispenzovaní vlastným farárom. Tí, čo si vedome a dobrovoľne neplnia túto povinnosť, dopúšťajú sa ťažkého hriechu. Ak chýba vysvetený služobník alebo ak z iného vážneho dôvodu účasť na eucharistickom slávení nie je možná, veľmi sa odporúča, aby sa veriaci zúčastnili na liturgii slova, ak sa nejaká slávi vo farskom kostole alebo na inom posvetnom mieste podľa predpisov diecézneho biskupa. Alebo aby sa venovali primeraný čas modlitbe osobne alebo v rodine, alebo ak je to vhodné, v skupinách rodín. Takto teda hovorí katechizmus o povinnosti účasti na nedeľnej svätej omši. Nastala zvláštna situácia, keď kvôli karanténe boli zrušené verejné bohoslužby a veriaci sa ocitli doma bez možnosti zúčastniť sa na svätej omši. A tak otázka, ktorú si kladú: platí mi svätá omša, ak ju pozerám cez televíziu, počúvam cez rádio alebo sledujem po internete? Čo to znamená platí mi? Znamená to, že nahradí sledovanie svätej omše cez tieto prostriedky účasť na svätej omši? Treba povedať, že nenahradí. Nedá sa nahradiť účasť na slávení Eucharistie, pretože slávenie Eucharistie je vlastne sprítomňovanie Kristovej obety na oltári. A televízia mi Kristovu obetu na oltári nemôže sprítomniť. Druhá vec je ale povinnosť zúčastniť sa na svätej omši, ktorá vychádza z tohto cirkevného prikázania. Evidentne nastala situácia, keď táto povinnosť sa nedá splniť. A preto ani nemôže viazať. Teda svätá omša, ktorá je sledovaná cez internet, cez rádio alebo televíziu, nemôže nahradiť účasť na svätej omši, a obzvlášť teda, ak by bola situácia, kedy je možné úplne slobodne a bez akéhokoľvek nebezpečenstva sa na svätej omši zúčastňovať, tak určite sledovanie cez mass media nemôže nahradiť túto účasť. Je niečo iné, ale splnenie povinnosti a nahradenie. Ak teda je nejaký dôvod, a tu sú už niektoré aj uvádzané, napríklad choroba alebo starostlivosť o maličké deti a podobné veci, píše sa tu, že títo veriaci sú ospravedlnení z vážneho dôvodu od tejto účasti. Alebo dokonca môžu byť dispenzovaní vlastným farárom. Situácia, v ktorej sa nachádzame v období pandémie, je práve táto. Sú dispenzovaní
teda sú oslobodení od tejto povinnosti. Biskupy, ktorí prehlásili, že nebudú sa konať verejné bohoslužby počas určitého obdobia, zároveň dišpenzovali od tejto povinnosti. Kto teda sleduje svätú omšu cez internet, cez televíziu, cez rádio, nenahrádza tým účasť na svätej omši. Pretože od tejto účasti je dišpenzovaný. Nemá túto povinnosť. Sledovanie ale svätej omše vyjadruje jeho vieru. Na svätú omšu som nechodil z povinnosti, ktorú mi ukladal nejaký cirkevný zákonník, ale z lásky k Bohu. Sledovať svätú omšu cez internet je prejav mojej viery a lásky k Bohu. Túžba po Božom slove, túžba po spojení s ním. A treba ešte povedať, že skrze tieto masmédiá sa takisto prenáša požehnanie, ktoré udeluje kňaz v rámci tejto svätej omše. Už priamo katechizmus hovorí o tom, že ak chýba vysvetený služobník alebo z iného vážneho dôvodu účasť na eucharistickom slávení nie je možná, veľmi sa odporúča, aby sa veriaci zúčastnili na liturgii slova. Zatiaľ, čo eucharistická obeta sa cez masmédiá určite sprítomniť nedá, tak to, čo sa masmédiami určite prenáša, je slovo. Ak bohoslužba slova môže nahradiť tú povinnosť účasti na svätej omši, tak samozrejme aj počúvanie Božieho slova skrze televíziu môže nahradiť účasť na bohoslúžbe slova. Záver teda, hoci svätá omša prenášaná cez masmédiá nedokáže nahradiť účasť na svätej omši, v každom prípade je prejavom viery tých, ktorí ju sledujú. Až tu sa vlastne ukáže, že ktorí ľudia chodili na tú svätú omšu iba z povinnosti, bez toho, že by ich viedla viera, a ktorí tam išli skutočne z viery. Ukáže sa to vlastne až vtedy, keď sú oslobodení od tejto povinnosti, či naozaj o tú svätú omšu naďalej budú javiť záujem o jej sledovanie aj v týchto karanténnych podmienkach. Môžeme teda konštatovať, že sledovanie svätej omše cez masmédiá nenahrádza účasť na tejto svätej omši, ale je skôr prejavom viery, tak na druhej strane účasť na svätej omši nikdy nemôže nahradiť vieru. Tak, ako to niekedy vidíme u mnohých kresťanov, ktorí celú svoju vieru už zredukovali iba na jedinú vec. V nedeľu prídu na omšu a tam sa viera začína aj končí.